Veľa ľudí, ktorí odchádza z môjho školenia, kde sme sa venovali umelej inteligencii a zvládnutiu jej základov, odchádza tak trošku paralizovaných. Nedokážu si veľmi rýchlo na druhý deň nájsť nejakú oblasť, nejakú agendu, v rámci ktorej by začali umelú inteligenciu využívať. Mám pre vás jedno alebo dve také jednoduché odporúčania. Pokiaľ to naozaj s umelou inteligenciou myslíte vážne, vyberte si skutočne nejakú úlohu, nejakú agendu, nejakú činnosť, ktorá sa opakuje, má jasne definované pravidlá a je to nejaká drobná oblasť, ktorá vám zaberá v tomto okamžiku len málo času. Veľmi často sa totiž ľudia dostávajú do takej paralýzy. Ako tomu predísť? Jednoducho. Siahnite po najjednoduchšej úlohe, ktorá vám napadne. To môže byť jednoduché kopírovanie dát z e-mailu do excelovskej tabuľky, to môže byť spracovanie nejakého dokumentu, to môže byť vytvorenie nejakého článku. Skrátka dobre, vyberte si jednoduchú a rýchlo aplikovateľnú oblasť, v rámci ktorej si overíte nasadenie umelej inteligencie.